No nič. Prišiel mi dron. Treba ho otestovať. Keď akože je pomerne veterno, 12 stupňov. Ale treba ho otestovať. Tak poďme na to. Nájdeme nejakú vhodnú pasáž, respektíve nejakú vhodnú opustenú cestu a môžeme ísť na to. Otestovať DJI Mini 4 Pro. Hlavne ma zaujíma funkcia, ktorá vie automaticky trackovať objekt. Takže trošku sa prevezeme, uvidíme, že či nájdeme nejaký vhodný terén. A ak áno, tak tam otestujeme a spravíme nejaké dobré videjko. Ale kosa je riadna, aj keď svieti slnečko. Zobral som si aj takmak, aby som tam vedel toho drona mať. Respektíve mám taký plán, že tuto by som uchytil ovládačku a potom uvidíte, že ako. Možno aj tam by sa dalo. Tu je, toto sa mi zdá, že tu by sa to mohlo dať otestovať. Nejaká šotolinka. Pozrieme najprv, že kam to ide. Trošičku aj vodičky. Ale však to nikomu nezaškodí. To je dosť hlboké. Dobre, ale ako testovacia dráha, myslím si, že viac než dosť postačujúce. Dobre, treba niekde nájsť nejaký spot, kde vypustiť drona. Že je to tu docela mokré. A možno tu. Necháme naštartované. No dobre, to je suché, tuto to môže štartnúť ten dron. Uvidíme. No, tak poďme na to. Dron mám v ruksaku. Motorku nechávam trošku ešte zohrať. Tak poďme na to. Dobre. Takže najprv ovládačku. Tu sú také skrutky. Hop, hop, hop. Treba namontovať. Čiže tu by som ich nerad stratil. Niekde v tráve, keby mi padli. Šup, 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 šup. No a ja som si to vymyslel nejak takto. Tu som dal takú gumičku na dve sťahovačky. A reku, že ho fúknem len sem takto. Ale uvidíme, jak to dovolia aj svetelné podmienky. Čiže ťuk, ťuk, zapneme. Teraz vyťahneme dron. Ten má ochrannú čočku a takýto ďalší obal, z ktorého sa mi zdá, že som aj trošku jednu vrculku poškodil, ale iba tak decentne. Takže rozložíme, hop, hop, hopla, hopla. Takže štartujeme nejak
tuto. Tak. Myslím si, že to by mohlo zvládnuť. Ťuk. Keď dúfam, že tá baterka to dá. Však mám ešte jednu náhradnú. Dobre, dáme sem všetko. Zavrieme. A pozrieme, že čo hovorí ovládačka. Dobre, nás vidí dron. Máme 53%, to by sme mohli chvíľku zvládnuť. Tak dajme, že take off. Zlietnúť. Homepoint má. Môžeme ho trošku dať vyššie. A trošku dozadu. Tak. Malo by nás vidieť a teraz si označíme. Poďme trošku nižšie. Ja už som s ním mierne trénoval, ale iba mierne. Tak, Active Shots. A go. A teraz čo? Teraz by ma mohol teoreticky nasledovať. Uvidíme. Uvidíme, či to je to ovládačka vydrží. Dobre, aha. Teraz púšťam aj nahrávanie, čo by som skoro aj zabudol, kebyže náhodne nestlačíme. Dron ma traceuje. Celkom v pohode. Skúsime mu trošku utiecť. Hej, tá ovládačka to nedá. Tá ovládačka, ešte som zabudol antenky vytiahnuť. Dobre, to by chcelo zjavne ešte gumičku dať nejak, možno aj takto, že takto a takto, aby to niečo vydržalo. Dobre, teraz sme to pustili znova a skúsme ísť trošku po šotolinke. To musím vylepšiť ešte to držanie. Tak sa ani nebudem nejak brutálne rozbiehať. Nechcel by som rozbiť tú ovládačku hneď v prvom kole. Dron vidím z peťačiku. Podľa mňa to pekne funguje. Wow. Došiel pekne ku mne. Ukáž, otočme sa. Otočíme sa. Čo to povie? Už ako kúsok odo mňa je ten dron. Dobre, ako náhle zabrzdím, tak ovládačka ide dole. Vypneme. Ešte tu existuje aj taký iný mód. Som ja trošku zvýšil. To by chcelo ešte jednu gumičku tuto, áno. Tuto a podporiť tieto. Dobre, už to bude mať lepšie vymyslené. Ukáž tu ten paralel. Paralel. Dobre, teraz by mohlo ísť paralelne so mňou. Tak správne chápeme. Skúsme nahrávať.
Uvidíme, že čo spraví. Nejde so mňou paralelne. Ide stále so mňou. Teraz zastavme. Poďme sa manuálne pozrieť na to. Zoberieme ovládačku. On mňa trekuje, ne motorečku. Dobre, dajme mu stop. Stopku, poď sem. Poď tuto ku mne. Aha. Poď sem. Počkaj, dajme sa takto oproti slnku. Toto je krásny shot. Dole. On trejsuje mňa. Takže obtočme sa. Takto sa obtočme tu do kolečka. Paráda. Dobre. Tým pádom je to natiahnuté takto. Otestujeme to. Ale aj takto to celkom dobre vyzerá. Vyzerá to celkom fajn. Počkaj, Active Shots. Alebo si to niekde dať ako kameru môžem, že... Teraz túto takto. Si to mám ako kameru. Tak, tu si ho naznačím, dám si ho trošku vyššie. Hop, trošku vyššie, takto. Tak, a môžeme vyskúšať nejaký šut. Že popri. Nejaký... Dobre, a teraz sa otočíme a uvidíme, čo tam spraví, aký šút. Opa. Zdá sa, že držiačik na one funguje. Ešte by som ho mohol skúsiť chytiť. Ale ako? A radšej s ním pristanem štandardne. Nájsť nejaký dobrý spot. Dáme dole rukavice, nech to máme s citom. Čo skôr tuto takto. Výborne. Takže dron je podľa mňa otestovaný do takej miery, akú potrebujem. Je to paradička.